Na pozvání velvyslanectví USA přijela slovenská softwarová inženýrka Petra Popluhárová přednášet českým studentům a studentkám. Petra pracuje v kalifornském ústředí společnosti Google na vývoji softwaru v týmu Gmail. Během setkání v Ostravě, Brně a Praze přiblížila podnikovou kulturu a filozofii firmy Google. Během diskuze se účastníci ptali zejména na její osobní zkušenosti, nechyběly ani dotazy na to, jak vypadal přijímací proces. V rozhovoru pro webové stránky velvyslanectví vysvětlila, proč se rozhodla v Česku přednášet. Lebo v Čechách je veľmi malé množstvo žien v tomto priemysle. Na rozdiel od Spojených štátov, kde je 20% žien v informatike, v Čechách je to žiaľ len 10% a na niektorých školách je to menej než 2%. Takže ak mám možnosť nejakým spôsobom motivovať tieto ženy, tak to veľmi rada urobím. Myslím si, že to je najlepší typ kreatívnej práce, ktorú si žena môže vybrať, pokiaľ ju baví technika, pokiaľ ju bavia predmety, ktoré nie sú humanitné. Mňa napríklad humanitné predmety veľmi nebavili. Bavila ma matematika, bavia ma predmety, ktoré vyžadujú rozmýšľanie a určité pochopenie konceptov. A informatika je presne o tomto. Plus informatika je kreatívna. Človek, ktorý programuje, každý deň niečo tvorí a vždy je to niečo iné, každý deň. Taká teória, alebo je to možno aj dokázané, že ak je vo firme 33% žien alebo viac, tak už sa necítia byť v menšine a už sa cítia príjemnejšie a neodchádzajú vo veľkých množstvách. Čiže na to, aby sa toto vyriešilo, buď potrebujeme 33% žien, inžinierok, softwarových inžinierok, alebo aj keď ich je menej, musíme sa snažiť, aby sa cítili dobre vo firmách, aby mali určitú svoju komunitu, aby povedzme si vytvorili svoju podpornú skupinu, aj keď ich je len zo pár, tak keď sa stretnú s viacerými inými ženami z iných firiem, tak majú taký pocit, že patria do určitej komunity, že nie sú samé v tomto obore. Tak myslím si, že takáto osveta a tvorenie tých podporných skupín pomáha. A pokiaľ hovoríme o dievčatách, o mladých deťoch, je dôležité, aby dievčatá približne do veku 12-13 rokov, aby vedeli, čo to je tá informatika. Lebo už od malička je nám v podstate do hlav vbíjané, že technické veci sú pre chlapcov, dievčatá sa hrajú s bábikami, dievčatá sú skôr na také starostlivejší typ práce, dievčatá sa stanú matkami alebo sestričkami zdravotnými. Málo kedy sa stane, že na základných školách sú exkurzie alebo príde niekto prednášať o tom, aké je to pracovať v tomto priemysle. Tak je dobré, napríklad Google pozýva si 12-13 ročné dievčatá do Googleplexu na jeden celý deň, kde tieto dievčatá strávia niekoľko hodín s inžinierkami a teraz so ženami, ktoré robia software. Idú na niekoľko workshopov, majú obed, proste strávia celý deň v tom pracovnom prostredí a uvedomia si, že to vôbec nie je niečo také cudzie alebo nejaké mužské. A potom je väčšia šanca, že tieto dievčatá si budú vyberať typy práce, ktoré sú viacej technickejšie.